Nachádzame sa opäť na Bali High Pier, chystáme sa na Kolárn a natáčal som vám už toto miesto niekoľkokrát, dokonca sme si pozreli aj celý Kolárn. Každopádne pomenilo sa tu pár vecí a čakáme ešte na nášho kamaráta, aby sme išli spoločne, čiže natočím vám to celé znova. Mimo toho, že tu môžete vidieť tú striežku, ktorá už je tu síce dlhšie, tu môžete vidieť takýto stánok. V tomto stánku sa ponovom kupujú tikety a je to rozdelené. Buď môžete ísť speedbotom, alebo prípadne môžete ísť tou klasickou loďou. My pôjdeme klasickou loďou, len ako som spomenul, ešte čakáme na Mira, kým príde. Plus je tu potom aj táto nová tabula, kde si môžete pozrieť, kedy idú lode. Takto potom vyzerajú lístky a jeden stal 30 bátov, čo máme zhruba nejakých 80-90 centov. Miro dorazil, ešte čakáme na jeho +1, no a potom v rámci tohto píru pôjdeme smerom hore na Ačko, hej, môžete to vidieť tu a ako som spomenul, všetko toto už máte natočené v predchádzajúcich blogoch, kde sme si natočili Kolárn absolútne do detailov. Už sme všetci poskladaní, no a teraz smerujeme smerom k lodi, ako som hovoril, je to v rámci toho píru A, takže je to na konci ako keby tejto promenády. Pomaly, keď sa pozriete vpravo, tak môžete vidieť tú našu loď. Ideme troška rýchlejšie, lebo jak sme čakali, tak je pravdepodobné, že nebude moc veľa miest na sedenie, čo si vyberať, ale stále máme ešte zhruba takých 15 minút, kým tá loď odkotví. Už nás tu burcujú k tomu, aby sme začali utekať. Loď je pripravená, lístky máme taktiež.ลงเลยครับผม ครับ ลงได้เลยครับ A musíme ísť hore, lebo dole nie sú voľné miesta. Už máme turistu. Aj. Musím dávať pozor na hlavu, lebo ten strop je tu nižší. Zober si vesky potom. I don't know, maybe we can ask them if they can move. Stále ešte prichádzajú ľudia, ako som spomínal minule, je dôležité mať tieto vesty, lebo tu chodí kontrola a vlastne nedovolia lodi vyplávať, dokiaľ každý človek nemá na sebe túto oranžovú vestu. Hneď ako sme vyrazili, tak potom prišla táto druhá ako keby loď. Hej, jak som hovoril, oni sa tu občas takto striedajú. A inak loď je plná a postupne vyrážame. Prichádzame do cieľa, toto je Taven Beach a za chvíľku vystupujeme. Sa ľudia postupne dvíjajú, ak ste videli v minulom videu, väčšinou keď tá loď parkuje, tak ľudia vstanú a tlačia sa vpredu. My si posedieme chvíľu a počkáme. Dorazili, ja vám ešte natočím takto, jak vykladajú ľudí, lebo všetko sa zomlelo strašne rýchlo, takže som nemal úplne často natočiť, lebo by som tým ohrozoval nejaký ten provoz tam. Táto časť prístavu mám pocit, že je nová, že je dostávaná, alebo tu bola a bola zatvorená predtým, nespomínam si. Predtým tu bola v podstate akurát táto časť a vždy sme vystupovali v tejto časti. Ďalšia taká novinka, preto je dobré aj pre mňa, že pretáčam tieto vlogy ako keby na novo, lebo uvidíte, čo všetko sa pomenilo po tom čase. Tu máme taktiež nejaký plán tých lodí, ako chodia, že si to môžete uložiť, môžete si to pozrieť znova, pokiaľ budete plánovať cestu sem. Sme si to až nakoniec a teraz pôjdeme postupne ďalej. Jak som vám ukázal v predchádzajúcom videu, Sunny sa tu má nejakého známeho z detstva a ten nám zarezervoval teda skútre. Samozrejme dal nám zľavu, lebo viete, že keď ukážete moju tvár a takisto Sunnysinu, že nás poznáte, tak väčšina ľudí tu v Thajsku vám povie, že OK, možno pre vás vymyslí niečo navyše alebo dávam nejakú slavu. S tým, že vlastne teraz ideme do toho obchodíka tam a pôjdeme cez celú pláž. Samozrejme všade tu si môžete prenajať skúter. A ako som spomenul, my teraz pôjdeme sem do tej časti. Ubytovanie máme v tej lokalite presne tam, ako ste videli na predchádzajúcich videách. Akurát sme zvolili iné ubytovanie, aby sme si ukázali taktiež niečo iné. To hneď. Dokonca nás tu čakal priamo v prístave.
A teraz ideme smerom k ubytovaniu, niečo si dať asi na jedlo. Teraz to začína cesta preplnenými ľuďmi, preplnenou plážou. Že nám to chvíľku potrvá. Ale je dobré, že na večer sa to vyľudní. Aspoň si môžete pozrieť, čo všetko tu je na pláži, hej. Tu môžem takto poukazovať zase oblečenie, prenájom skútrov, veľa ľudí. Posledne sme tu boli okolo Songkran festivalu, keď si to tak pamätám. Si potom môžete dať rôzne ovocie, kokos. To je Amazon a tuším tu bolo 7-Eleven niekde pri tom, si pamätám správne. Toto sa potom ide na ďalšiu stranu ostrova, tam je tá serpentína, ktorú som spomínal. No je super, nie je tu veľa ľudí, keď to porovnám predtým. If I compare it with before, it's not so much people there, right? Aj obchody s oblečením, jedlo. To bolo ubytovanie, ktoré ma zaujalo posledne. To takisto niečo teraz stávajú, bude vyzerať zaujímavo, si myslím. It was there, right? Toto je tá reštaurácia, kde sme boli posledne. Majú tu fajn jedlo aj všetko a to ubytovanie, čo som ti spomínal, tak je v podstate tam na konci, hej. Tu sme boli ubytovaní predtým, tu je ten Kolan White House a teraz máme ubytovanie akurát budovu za tým, čiže všetko, čo ste videli v tých posledných videách, tak všetky tie veci samozrejme sú stále aktuálne, len sa tu niečo malo pomenilo a teraz sa ubytujeme akurát o budovu za tým, s tým, že ty nemáš ubytovanie, takže popýtame sa a keď takto poriešime cez Booking. Tak to vyzerá ubytovanie zvonka, ja vám sem asi hodím nejaký screenshot toho ubytovania z Bookingu, aby ste to vedeli lepšie nájsť. Nakoniec to vyriešil, takže to zaplatí na mieste s tým, že taktiež si tu môžeme zobrať kávu a nejaké menšie občerstvenie, hej, je to také akože menšie podsedenie. Ide nám teraz ukázať miestnosť, my by sme mali mať hore podľa mňa, lebo bol tam balkón. Going up. My ideme aj jednotku a my máme dvojku. Sa poďme pozrieť, ako to vyzerá. Sprcha s toaletou, myslím si, že toto vyzerá celkovo veľa lepšie ako to ubytovanie predtým. I think it looks better than accommodation before. Yeah, I think so. It's bigger. Postel, veľkú klimatizáciu. Je to väčšie a priestrannejšie, hej, a cenovo to bolo tuším rovnaké. A hlavne máme tu aj taký menší výhľad na more. Mimo toho máme teraz neviem koľko hodín, ale vyražali sme o 11, no môžeme mať 12 hodín a check-in sme mali mať niekedy okolo 2. A je tu varovanie aj o opiciach. Toto je náš plus minus výhľad. Myslím si, že Mino má lepší. Minimálne vidí viac na to more. Každopádne super, hej, za tú cenu, keď to porovnám s tým, že vlastne predtým sme boli tuto v tomto, lebo to je hneď o budovu vedľa, a nie blbosť, tuto v tomto, je tieto rady, tak je to rozhodne o niečo málo lepšie. Sprcha po takejto ceste loďou je absolútna dokonalosť, no a keďže sme od rána nejedli, tak ideme do tej reštaurácie si sadnúť a niečo malo dať a potom naplánujeme, čo vlastne si pozrieme, lebo zajtra na obed pôjdeme zase naspäť. Je to taký rýchly výlet, takže uvidíme, čo všetko postiháme. Cieľom je Mirovi ukázať v podstate nejaké tie časti tohto ostrova. Aby sme si to ešte zrekapitulovali, tak my sme tu na konci tejto uličky, s tým, že posledne, keď sme natáčali, tak sme bývali tuto v tomto White House. Čiže sme v podstate fakt iba o budovu vedľa, lebo v podstate, keď si zoberete tento White House, tak tuto, čo je ten apartmán, tak ten som vám natáčal v tých minulých videách. Čiže sme presne tam, kde sme boli minule.
A tuto hneď je tá reštaurácia, kam sa ideme naranejkovať teraz, lebo nám vyhľadlo už je pomaly 12 hodín a nič sme nejedli od rána. Čakáme ešte na zbytok, no zatiaľ sme si objednali mimo jedla samozrejme aj kávu, lebo dneska sme stávali skoro a budeme asi aj dlho hore. A v podstate tento výhľad ste už mali možnosť vidieť tiež asi, kedy to bolo, pred rokom, čo sme tu natáčali celý tento ostrov, ale za mňa úplne super miesto. Som si dal pad krapavo alebo bazálkové kura, no a ja som si dal takto chicken fried rice s tým, že som si dal extra vajíčko na to. Potom tu máme moku a americano s tým, že ešte teraz budeme objednávať. Máme 2 hodiny po obede a naša cesta začína, ideme poukazovať túto Mirovi nejaké tie pláže na ostrove Kolárn. Zastávka je pri nápise Kolárn, je to vyhliadkový point, ktorý sa nachádza nad Tavean Beach. Ak si spomeniete, tak minule sme tu natáčali s dronom. Dneska drona nemáme, lebo dron je utopený. Čas sa presunúť pomaly ďalej. Čo je super na tomto ostrove, tak je to, že je tu veľmi čistý vzduch, ako keby. Vzhľadom na to, že všade sú tu kopce a lesy. Ja si musím dávať pozor, lebo tu máme stúpanie a klesanie. Som povedal, že sem nevkročím nikdy viac, ale som sa tu chcela vidieť nejaké labute alebo niečo, čo by tu malo byť. Sa ideme pozrieť, že či tu sú alebo nie a uvidíme, že či druhá návšteva zlepší môj zážitok. Ak ste videli už minulé, tak sa sem môžete dostať aj takto týmito busmi alebo taxikmi. Tuto pri vchode máte rôzne takéto stánky so zmrzlinou, s jedením. S tým, že potom nás čaká taká tá prekážková dráha, ktorú som natáčal posledne, kde ma ten jeden ruský turista skoro zhodil. A to je práve táto pasáž tu. Here we go again. Takže znova prechádzka. Potom to vyzerá tak, že už nejaké zábradlie tu pribudlo. Alebo možno bolo aj predtým iba tuto na časti, hej. Ale treba si dávať fakt pozor, lebo to není úplne maličkosť. Našťastie tu není toľko ľudí, jak posledne, alebo zatiaľ aspoň nejde. Mostík je tiež taký. V celku cítim, jak sa podo mnou prehýbajú tie dreva. Že som sa ja na toto dal znova nahovoriť, no. Ideme ako zbytok. Myslím si, že Miro bude mať tiež dosť. Nejak toto tu vedľa nás je asi zhruba, ja neviem, môže to byť 5-6 metrov, možno aj viac, tuto no, do 10 pomaly. Viac ako do kamery pozerať a tuto zase jedna, nechcem nadávať vulgárne, ale zase do mňa skoro niekto drcol. Čiže ja budem strkať do ľudí asi, lebo vie vytočiť, lebo tí ľudia chodia v strede. Nejdu na kraji a keď niekto ide oproti, tak oni idú v strede. Tak ja sa budem prechádzať po strede tiež. Našťastie už sme pomaly pri konci. Hovorím, toto je fakt jedna z tých pláží, ktorú tu nemám moc rád a nerád sem chodím práve kvôli tomuto. Aspoň teraz je tá voda vyššie, čiže to uvidíte aj takto, lebo posledne keď sme tu boli, tá voda bola strašne nízko. Som sa takto vyzul a idem peši teraz. S tým, že posledne keď sme tu boli, tak tá voda bola niekde až tam v tej zóne, hej, tu bolo
povedzme niekoľko metrov od view. Však si to môžete pozrieť na YouTube v tých starších videách. A prečo som sem nechcel ísť, prvá časť bol samozrejme ten most, ktorý som natáčal. A druhá časť bola, že sme to boli v rôznych reštauráciách, v rôznych obchodoch a proste tí ľudia boli strašne nepríjemní, hej. A to úplne človeku sa nechce ísť po nejaké jedlo, vodu alebo niečo, keď ten personál je nepríjemný. A dneska to tu vyzerá oveľa lepšie ako predtým. To more spraví veľa, keď je vyššie. Samozrejme sa to neobíde aj bez pár fotografií. Na každom kroku sa to niekto fotí, takže tu neexistuje niečo také ako nevletie niekomu do záberu, lebo v podstate vletíte do záberu absolútne každému. No a tie husy, čo chcela Sunisa vidieť, sú to husy nakoniec, ja som sa musel spýtať, lebo mi to úplne nedávalo zmysel, respektíve úplne som neporozumel. Tak sme zatiaľ nenašli a vyzerá to, že tu nie sú už teraz, možno budú večer. Si pozrite, ako to tu vyzerá, tu sú nejaké ďalšie stánky, výlety. Viem, že tu niekde v strede potom bol taký strom, asi je to tu. Sunie sa? I think the tree is there. The tree is there. Yeah. If you remember from the last time. Asi ho počkáme tu, lebo Miro si odskočil. Tuto pri tomto bare v podstate. Vyzerá to tu úplne inak, jak poslanie, lebo sú tu ľudia. Poslanie to tu bolo dosť vylunené, voda bola dole a tak ďalej. Počuli sme husy a už ich postupne vidíme. On the right side, sme sa. Takže toto je dôvod, prečo sme sem v podstate dneska prišli na túto pláž.อันนี้ปล่อยไปแล้วเหรอคะน้องไม่เดินทางหาดแล้วมันไปอะค่ะไม่รู้มันจะไปไหมปกติของพี่เขาของเราจะถ่ายเล่นกันแค่ตรงนี้แต่ว่าอยากให้มันลงน้ำก็ต้องไปได้ She just mentioned I'm just asking like if they don't walk to the beach she mentioned we need to take them but she don't know if they will go because the photo Že som sa pýtal, že či budú aj vo vode v mori a povedali, že keď ich tam zoberieme, tak áno, ale že inak asi nevie. A už to začína. Som sa im zobrala šalát, tak sa si spraviť nejaké fotky s nimi, takže ich láka smerom do vody. A už po jej skaču. Si za sebou vleče husy všade.
Since I have also here if you... ลงแล้วลงแล้วจมน้ำ Give me. ว่ายน้ำเป็นยังไง To je dôvod, prečo sme sem dneska prišli. Satisfied? Yeah I just have so many stuff on my ได้ไหมคะได้ค่ะได้แค่ขายที่เยอะไปไหม Ešte vidíš, čo sme aspoň spôsobili na tejto pláži momentálne, tým, že sme ich zobrali do vody. You see what did you do? Yeah The wall beach. Čas sa prichystať na ďalšiu našu zastávku. Máme ďalšiu zastávku tu na Samea Beach. Prvé, čo sme došli, tak som si kúpila takto nanúk. Jeden nanúk tuto priamo na pláži od tohto chlapíka stojí 20 bátov, to máme cca 50 centov v prepočte. A takto vyzerá tá pláž, ono v podstate, toto je jedna mám pocit, z najväčších pláží, ak nerátam Tavern Beach, tak toto je taká druhá najväčšia. Zas voda je strašne vysoko. Do you remember last time when we was there, the water was so far away? Yeah it's so low Now it's so up. and I think it's not that so much shadow to be safe. And there is also the cave we visited last time. Yeah, just if you want to just rent the sunbed. Toto je jaskyňa, v ktorej sme minulé natáčali video s dronom. A v podstate ja vám to takto v rýchlosti asi ukážem. My sa akurát hodíme do vody a asi budeme pokračovať ďalej. Sme taktiež minulé natáčali s dronom. Či to pasáž. Je to veľmi veľa psov všade. Treba dávať pozor občas. Radi behajú za skutrami, ale títo sú dosť leniví. Vidíme, že či na tej pláži budú opice alebo nie, či sa budú schovávať. Išli na Nual Beach, taktiež natáčali sme si to predtým. Tentokrát tu sú zase opäť opice, takže vám niečo malo natočím. Tu máme napríklad hneď jednu a potom tu je za rohom taký strom. A pri tom strome je ich viacej. Tomu stromu, kde sme natáčali posledne a ak tu bude možnosť, tak ako bola posledne, tak si zase zoberieme nejaké banány, aby sme ich nakrmili. Typek tuto sa nám snažil predať teraz banány za 150 bátov. Banány, ktoré stoja 30 bátov na markete. Hej, takže ešte keď povedal potom, že za jedny banány, ako jeden ten štos by zobral 40 bátov, tak sme povedali OK. On začal vyjednávať na 50 bátov, tak sme ho poslali do ryti. Hej, fakt. Nemáme asi úplne na to náladu. Nakoniec teda mi rozbehol pointy tie banány. Uvidíme, koľko zaplatí, som mu povedal viac ako 50 bátov, nech mu za to nedáva, hej. Nejakých 37 bátov je 1 euro, môžete si to prepočítať, hej. Nie je to úplne veľa, ale ide o princíp, že keď si niekto vypýta 5 násobok pôvodnej hodnoty, tak je to troška moc. A ako som hovoril v predošlom videu, tak tuto vzadu je tento strom a potom sú tu tieto hory. A zrovna tam žijú tie opice a tam sa zdržiavajú. Akože občas takto pribehnú k tomu parkovisku, ale nebýva to vždy na 100%, hej. Tak čo, koľko ťa to vyšlo? Vôbec tam nebol, takže som mu tam iba hodil 2 20-ky a nestaral som sa, zobral som si banány. He just gave him 2 20s because he wasn't there and take 1 bananas and go. Because he not Yeah. He was not there. So I just like somewhere. Že bo tá...
And then when we go back, he will be like, "Did you are the one who take my banana?" And I will tell him, yes, he was your 220s. So he said, "I know monkey here." No, I said... He said there is so bye. many monkeys, we will say the 10 buddies because he liked. Yes. A tak sa smejeme, že povieme, že tých 10 batov rozdiel bol preto, lebo hovoril, že je tu veľa opíc a nevyzerá, že by ich tu teraz nejako veľa bolo. At least we Uvidíme. could. Ale toto je ten strom tuto vzadu na pláži, ktorý je tak schovaný. But still we can give him 10 baht when he go back. Just hope someone will not take the 220s or he will not say Yes. it wasn't there. Tuto na tomto strome bývajú tie opice a schádzajú dole a potom oni lezú po tých skalách, vieš? Že možno keď sa tu objavíme, tak oni zlezú, že nás uvidia. How should I feed them? Like from hand? Yeah, but Just give him one banana and he will take it from your hand. One alone. As a kid, you know. Okay. I like kids, but I don't know how to play. I don't see some monkeys here. Need to go around the tree and maybe they will go down from the mountain, you know. I have the experience here, No nič, vyzerá to tak, že toto není a musím si dávať pozor, lebo sú tu ostré skaly. Že som uvažoval, že si nás možno všimnú a zídu dole, ale zatiaľ nič. There are some people and I think they're feeding monkeys maybe. Hore sú nejakí ľudia, asi ich neuvidíte cez strom a možno by sme mohli vyšplhať ako keby hore. Pozrieť sa tam. A nakoniec teda nás badala jedna. To je zlaté. Ale počkaj, kým ho zje, hej. A zober si tie topánky odtiaľ, lebo ti zoberie topánky. A pozri, toto je veľký To na boss, seba? pozri sa na ňo. Aha. Čo je? Musíš mu dať tiež. Počkaj. Je tu práve. Že som chcel, aby si mal takúto skúsenosť, ono, aj keď na tých banánoch si celku prihodil, tak myslím si, že toto bude pre teba pekný zážitok. Jasné. Je tu ešte nejaký? Ono je ich strašne veľa, oni žijú tam hore, pozri, teraz postupne schádzajú, tam je ďalšia opica. Neviem, či to bude úplne vidno, keď to prizumujem, ale Do you want also? už po nás pozerá. Ďalší? Hej, ďalší ide. Dávaj si pozor, aby nesmie sa im otáčať moc chrbtom, hej. Keď pôjdeš sem bližšie, nemusí sa ich báť, hej, Jasné. ale nech ťa nepokúšu. Oni hrízu? Hej, a keď ťa pokúša, musíš ísť do nemocnice si dať vakcínu proti besnote, hej. Hej. Každé zviera to môže mať? Neúplne každé, ale väčšinou keď ťa pokúša nejaké zviera. A nesmie sa ich báť, lebo potom, vieš jak, To využijú, hej? no. Niekto príde o topánky za chvíľku. Nehádžim to, poď ďalej. A čo ten tu už dostal? Miro, to je jedno, že dostal, poď sem ďalej. A oni pôjdu sem krásne za tebou, keď im budeš držať, že máš banán a podáš im. Jaké vajca má? Dobre. Ňam. Nemám viacej. He wants more? Akurát pozerám, že som sa išla tam niekde dozadu. Wow.
He looks still hungry and he see you still have bananas, you know? Aha. They put some fruit also. Yes. มาลูกมาดูนี่เร็วเอา Now they will have big fights. Ja, keď sem človek príde s jedlom, tak to tu v celku takto žije pri tom strome. Mám pocit, že sa tu začína zbiehať ako keby celá pláž. No a teraz začnú zdrhať. Pes prišiel po ne. Zvedavý, ako Sunny sa prejde. Just curious how Sunny will go back, you know? To bola Noel Beach na juhu ostrova a my ideme na ďalšiu pláž. Tu môžete vidieť traktoristu ešte. เอ็นดูหน้า ง่วงด้วยหิวด้วย Prišli sme na Tajai Beach. Že minule sme nestihli natočiť videoblog z tejto pláže, tak sme tu predtým natáčali nejaké reelsko a teraz si to tu celé ukážeme. Pokiaľ vystúpite na parkovisku, tak potom pôjdete, tuto máte možnosť ísť doprava a doľava, takže pôjdete vľavo a tu sú potom tieto schody, kde ste taktiež mohli vidieť v tom reelsku. A následne dole sa nachádza reštaurácia s nejakým, mám pocit, že ubytovaním. A môžete si tam zaplatiť lehátka a oddychnúť si. A toto je jedna z takých tých pláží, ktorá naozaj není tu veľa ľudí, je tu kľud, čo je naozaj super. Takže to je aj dôvod, prečo sem vlastne ideme. Dneska je voda troška vyššie, ja vám ešte ukážem toto, ako to vyzerá vľavo trocha. To sú takéto skaly, ľudia sa fotia. A my ideme sem, tu si obsadíme nejaké lehátko. Potom ďalšia vec, tuto, jak je koniec, tam môžete prejsť ešte na takú skrytú pláž, boli sme tam posledne. Nemám pocit, že sa tam oplatí ísť, lebo sú tam nejaké kriky. A je to také akože troška súkromnejšie, zase tam nikto není, ale zase tam nemáte ani lehátka, ani reštauráciu, ani nič. Tu máme kamarátov. Si akorát vysujem túto moje asexuálne kroxy. Hej, že to hovorím, nie je tu veľa ľudí, keď to porovnáme s tými ostatnými plážami, pomerne kľud. Takže si chytíme nejaké 4 lehátka a tuto zakončíme náš pobyt dneska, mám pocit. Let's go to the sticky water, right? Okay, I think we can take these 4 seats here. Môžeme si chytiť tieto 4 miesta, ale toto je celku rozbité. Yeah, okay. We can ask for discount because it's 4 p.m. Good to know. But I don't think so. Nemyslím si, že dajú. Objednali sme si jedlo a čo ma prekvapilo, že napriek tomu, že máme 4 hodiny, tak taktiež nás ako chargeli 100 bátov za jedno lehátko, čo som úplne nečakal, ale nevadí. Každopádne ideme si dať niečo na jedlo a to bude asi všetko odtiaľto. Nakoniec sme sa rozhodli ešte takto skočiť si do vody. Do you like the sea in Kolan? Yeah, now it's not a problem because in the Saigon beach is exhausting from Yeah. the jellyfish, I think. Yeah, I Because remember last time, I guess.
Yeah, and I have so many dots in my body, and not just only dot, it's also itching. Čiže posledne, keď sme boli na Saikao Beach, tak Sunny sa v podstate sa poprelila od medúz, ale teraz tu nevidíme nejaké medúzy, takže to vyzerá, že to bude v pohode. A my sme si už takto na záver dňa dopriali v podstate troška You oddychu. want to drown or die? No, thank you. I want to. Yeah? Yeah. Okay, so You see me under the water. I will pass you GoPro and you can record yourself. Okay. Maybe you just hold and then I will swim to you. To turista sa na nás smeje. Ready? Uspieva ako slniečko v Thajsku. Hej. Okay, come on. A niekto sa nám tu odhodlal tiež do vody? Okay. Oh, you are brave new. Ona mala problém predtým, že sa skoro utopila v mori, tak sa vyhýba vode, ale sa teraz konečne odhodlala. Takže I super. will dive to you. OK, kam? Where I need to go a little bit far away. มีพี่ไม่กลัว Ready? Ja? ถึงนี่แล้วเนี่ย It's hard to missing. How can you open your eyes in salt water? I can't close do my that. eyes. Nič ľudia, myslím si, že na dnes stačilo, tak toto bol v rýchlosti kolán, naozaj sme to absolvovali strašne rýchlo. Ukázali sme si viacero pláží, ktoré ste mali možnosť už, zase opakujem, vidieť už predtým vo videách, ale tentokrát to bolo naozaj veľmi v rýchlosti. Na večeru sme si zašli tuto do reštaurácie na pláži, volá sa Mare, s tým, že 20:30 je tu ohňová show a ja vám teraz ukážem, ako to vyzerá. Práve sme si objednali jedlo, objednávka je cez mobilnú aplikáciu. Toto je tá hlavná cesta pri Tabean Beach, s tým, že v podstate toto je takto sedenie na pláži spravené, ktoré vytiahnu takto večer. No a potom tu je pláž a tu bude 20:30 tá ohňovka. Postupne sa nám začína plniť kapon krab. A ja som si objednal kokosové smuty, ja som sa objednala tuto na jedlo nejaké kokosové kurá. V živote som to nejedol a hovorím, že to taktiež ani neverila. Tak som zvedavý, asi ochutnám niečo malo. Ja som si samozrejme dal chicken fried rice, tým, že som sa si k tomu zobrala rýžu a teraz uvidíme, ako to bude chutiť, som zvedavý. Trochu som z toho ochutnal a nie je to zlé, je to také sladké a troška dlhšie kyslé, hej. Už zaujímavé na chuť. Lên